Pojde na rebríku ti pojde. Môžeš toto robiť proti typkom, čo sú si 16 krát lepší? Fuk. Zviez mi koký. Do p***a stratený zatečka na každej v***nej mape, to je jedno ako mapu hrám k***a. Však to sú len v***nej objekty, tak som stratený na každej mape zatečko k***a. Ako tam nahádzali. Tebe sa mater šukal, šukal som ťu. Ja viem, to mám vyhľavať. Ja neviem. EXO! Tento čurak. Pôjde, pôjde heaven. Kamo, prečo by ma čakal? Počkaj, AP, daj na met. Nás bude čakať, kamo. Oni majú bombu ináč, to je jedna vec. Zapíska ma ňu. Na lobu. Zada, zada, CT. Nice. Dobre, ja zle som aj ortu. Ja sára na tomu ormu dot. Potrebujem pomôcť. Schode. Schode. Hajzle, hajzle, hajzle. Beži dolu. Ticho, ticho. Čo? Tari, chod mi do p***. Ale či... Tak si to spomal, ale si to pustil, si to spomal. Kondomy majú 10 HP. Čo znamená kondomy? To je pino, to p***. Ja som myslel, že to je pozíčka, ty p***. Chci sa, že by očo mal, ale on mi Čo? Proste nemám... Nie, outside, zapozí. Dobre. Nezamenem toto kompletne. Hello, my name is Astatoro, welcome to TikTok. My name is CSGO, TikTok. There is water as... Is this chance that you also want to... K***ot! Kamo, ten spray je normálne! KDO! Vieš, čo by si mal posíť chatu Nesta? Tvoju rapovú songu. Jako moju, ty k***t. Nie, to ty si navrhol, k***t. Ja som, áno, ja som navrhol, ale Nesta sa pridal. Sme robili rapovú songu. 2024 Senef and Odebrod. Kane won, G's on, can the bro. And the Bryce and four, G's and the light it. Can the broad and form and G's can the rise. This on and Frody die, can the Bryce has. For the canner, for a con, goulash on the loist. And a Jesus on the Freud, on the loist. And a mother for the Kansas, and the droist. And a for the mother catalyst, and a Jesus. And a for the man and Nicky Tonto, Victor Shield. And a for the Benny Dodes, on the loist. And a Victor for the Jesus, on the loist. Pichni mi trochu. Pokom strelaš? Si je... Ty? Pokom! Cíliš hus jak moje segra. Ešte som nevystrelil, ty dement. Proste taxikar. Sakra, bál sem se, že budeš vypadat hrozne. Není to špatný, dobej matroš. Díky. Čo to kurva je? A kurva, musím to dať. Oh shit, baby! Wow! Let's go! Kam šiel? Ujebe? I wanna fall to Tokyo! Hey, hey! Fuck you! Išiel spravodlivosť. To čo bolo? Čo? What? What? Tu sa zabili! Tu sa zabili! To čo sa tu deje, ty kok... Pozor! Čo robíte? Čo? Čo to tu je? Čo je, ty kok... Pomoc! Čo tu zomierajú navzájom ľudia? Kurva! Ja som dlho nedal kill, takže už by mi to bolo jedno. Pič p***na! Celý život sedí pri hrách. K***y token. Kamoško! Videl ma. No, Dominik, nevidíte mi, čaute. Predo mňou, rovno v chodbičke si tam dala a jebol. Ja to jebem, chlapci. Proč nemôžu? Nemôžem, lebo sme v chýzi. Lebo sme... Čo mám robiť? Lebo sme v kríze. Jeden z RZK alebo DVS bol jeden z nich killer. Ak ide DVS killer a vyjebali sme RZKčka, tak potom to musí byť Davis. Čo?
Čo k***a povedal teraz Token? Ale však ide o cieľ, nie o cestu, vie, cieľovú. Cieľ cesty je, aha, je to, čo... Nie, cieľ cesty je dôležitý, nie cesta. Či to opačne k***a, jed na to! Kamo! To nepočúva! To k***a! Ja to teraz poviem tak deep, hej? Že čo pre mňa znamená Zipu brand? Ber nedokonalosť ako jedinečnú vec, pretože keby sme boli všetci dokonali, tak by sme sa nevedeli rozlíšiť navzájom. Čaute. Kúpte si merch!